Milí študenti, vážené kolegyne, kolegovia, rodičia a hostia. Dovolte mi, aby som vás privítal pri príležitosti otvorenia nového školského roka. A symbolicky sa v tento deň stretávame zároveň na novej škole, respektíve tej pôvodnej, ale s novým názvom Stredná priemyselná škola Stará Turá. Tento okamih, ktorým je prvý deň školského vyučovania školského roka, je vždy pre vás žiakov, ale i pre nás učiteľov výnimočnou udalosťou. Výnimočnou preto, že každý nový školský rok je ďalším pomyselným krokom na ceste životom a pre vás aj na ceste do sveta dospelých. A tento kolobeh a táto symbolika času, reprezentovaná jednotlivými školskými rokmi na strednej škole, začína vami, žiakmi prvého ročníka, a končí žiakmi štvrtého ročníka. Preto sa v prvom rade obraciam na našich prvákov, na tých, ktorí začínajú novú etapu svojho života. Bude to pre vás aj dosť veľká zmena. Väčšina je iste plná očakávaní, možno aj obáv z nového a nepoznaného. Veľmi rád by som túto chvíľu využil na to, aby som vás naplnil optimizmom a zbavil akéhokoľvek nepokoja. Dali ste dôveru našej škole, určite aj pre jej dobré meno, ale aj zaujímavé a v praxi veľmi žiadané odpory. A verím, že vaše očakávania budú naplnené. Naša škola sa totiž snaží byť nielen miestom, kde žiaci prežívajú veľkú časť svojho pracovného dňa, ale chce byť aj miestom, v ktorom sa budú cítiť dobre, slobodne, tvorivo, kde môžu medzi sebou rozvíjať svoje schopnosti, naplno popustiť úzdu svojej fantázie. Všetky výsledky vaše bude mať určite aj kto oceniť. Zároveň tiež verím, že sa vám budú venovať chápaví učitelia, ktorí vás nebudú len učiť, ale budú pre vás aj príkladom vo vašom odbornom aj ľudskom raste. Pretože nie nadarmo sa hovorí, že bohatý je národ, ktorý má dobrých učiteľov. A že takými sú. O tom svedčia mnohé úspechy našich žiakov na rôznych súťažiach, prezentáciách, ale aj v ďalšom štúdiu na vysokých školách a v práci. Vám, žiakom vyšších ročníkov, najmä našim štvrtákom, chcem na prahu nového školského roka popriať najmä veľa energie a síl pri príprave na povolanie alebo štúdium na vysokých školách. Dovolte mi pri tejto príležitosti osloviť i vás, učiteľov. Viem, že si vážite svoju prácu, ste ľudia citliví s pochopením pre žiackú dušu. Prajem vám v tomto školskom roku, ktorý bude určite veľmi náročný, veľa zdaru, radosti a naplnenia z vykonanej práce, prospech našich žiakov. A znovu úprimne vítam naše nové posily, nových pedagógov a prajem im veľa úspechov v ich novej práci. Všetci vieme, v akej dobe začíname nový školský rok. Je to doba politicky aj ekonomicky veľmi náročná. Preto bude vzájomná spolupráca a pochopenie veľmi dôležité pre zdarný priebeh aj výsledky výchovno-vzdelávacej práce. Ale tiež slušnosť a zodpovednosť každého z nás. A samozrejme aj úcta k majetku, k hodnotám, šetrenie energií a našich v mnohých prípadoch opäť značne vynovených priestoroch. Hlavne starší žiaci si asi všimli, že napriek tejto nelichotivej spoločenskej situácii sme sa snažili zveľaďovať svoj majetok. Nový teda určite nie je len názov školy. Ako každý rok sme počas prázdnin pripravili nové alebo inovované priestory na štúdium aj oddych. Poďakovanie teda určite patrí všetkým pedagógom aj nepedagogickým pracovníkom, ktorí sa na tomto budovaní mnohokrát aj vo svojom voľnom čase podieľali. I keď sa všetko nepodarilo úplne dorobiť do dnešného dňa, verím, že aj s pomocou žiakov, teda vás, to do konca septembra všetko zvládneme a dokončíme. Okrem oddychovej zóny v škole a v átriách pripravujeme pre žiakov nový, v úvodzovkách, taký experimentálny bufet s átriom vedľa jedálne,
kde si budete mať možnosť niečo pripraviť alebo zohriať, oddychnúť si, využiť internetové pripojenie a podobne. Dokončujeme nové laboratória a učebne robotiky a automatizácie pána Koštiala na hlavných dielňach, laboratórium elektroniky, merania a internetu vecí na konci chodby v dielni, laboratória informačných a komunikačných technológií pána Plesníka, ktorý stále inovuje, a sieťových technológií pána Mertela, dielňu elektro- a plošných spojov pána Šutého v prístavbe. Samozrejmosťou sú aj ďalšie inovácie v ďalších učebniach a hlavne modernizácia materiálneho vybavenia. Okrem techniky ale potrebujeme aj nových pedagógov, čo je v súčasnosti hlavne pri odborných učiteľov veľký problém. Som preto rád, že sa nám podarilo zabezpečiť výučbu fundovanými odborníkmi aj z praxe a vzdelávanie v našej škole bude naďalej maximálne kvalitné. Veď napríklad nepoznám školu, strednú teda elektrotechnickú školu na Slovensku, kde by odborné elektrotechnické predmety vyučovali 4 revízni technici elektrických zariadení a 1 projektant elektrických zariadení. Čiže verím tomu, že aj kvalita nie len materiálneho vybavenia, ale aj pedagogického kolektívu a odborných učiteľov zabezpečí pre vás veľké možnosti do ďalšieho štúdia alebo do zaujímavej a verím tomu, že aj dobre platenej práce. V každom prípade snahou vedenia školy a všetkých pedagogických pracovníkov bude vytvoriť vám, našim študentom, také podmienky, aby bola škola pre vás zaujímavá a príťažlivá, aby ste naozaj mali dostatočný priestor pre svoju realizáciu a dobre sa pripravili pre ďalší život. Chcem všetkých upozorniť, že aj v tomto školskom roku bude možné využívať vzdelávacie poukazy pre prácu v rôznych krúžkoch. Bol by som rád, keby väčšina z vás využila túto možnosť práve v našej škole, aby sme aj takýmto spôsobom získali nie len nejaké finančné prostriedky na zabezpečenie voľnočasových aktivít a krúžkov, ale samozrejme pri činnosti jednotlivých krúžkov sa jedná aj o naplnenie vášho talentu, vašich záujmov a zmysluplné využitie voľného času. O možnostiach zapojiť sa do jednotlivých krúžkov budete informovaní v prvých školských dňoch od triednych učiteľov alebo vedúcich krúžkov. Pre dochádzajúcich žiakov bude iste zaujímavá aj možnosť online účasti na niektorých krúžkoch, ako sme to vyskúšali aj minulý školský rok, napríklad na jazykových krúžkoch. Teda tí dochádzajúci, ktorí majú problémy dostať sa sem na nejaký čas alebo potom zase s odchodom, môžu alebo budú môcť po dohode s učiteľmi a vedúcimi krúžkov využiť aj takúto možnosť. Ďalšou vecou, ktorú naša škola samozrejme organizuje alebo stabilne v nej pracuje, je možnosť teda duálneho vzdelávania alebo spolupráca s firmami aj mimo samotného takéhoto duálneho vzdelávania. Žiaci prvého ročníka budú ešte dnes a zajtra okrem iných základných vecí oboznámení práve aj s možnosťami vstupu do duálneho vzdelávania. Je to po všetkých stránkach alebo pre všetky strany výhodná spolupráca, pretože firma si pripravuje ľudí pre svoju ďalšiu existenciu. Viete dobre, že odborníkov je stále málo na Slovensku a tu na považí o to viac. Bratislava má takmer nulovú nezamestnanosť. A zároveň je to aj pre vás možnosť naučiť sa, ako to chodí v reálnom živote a možno využívať aj také zariadenia, také veci a postupy, ktoré nemáme v našej škole. Tých firiem je veľa, keď vymenujem len veľmi rýchlo, aspoň niektoré, Ex-Metal, čo sú na Starej Ture, Chirana Injekta, Chirana Medical, KNN Innovation Stará Tura, Cepšerdel a MMS Service na Mijave, TC Kontakt, Nové Mesto nad Váhom a množstvo ďalších. Budete informovaní o možnostiach, ako sa do takejto spolupráce zapojiť. Rovnako aj ostatní žiaci dostanú informácie o organizačnom zabezpečení začiatku školského roka, možnostiach stravovania, manažovania si stravy. Štvrtáci
o praxi vo firmách, pretože ako vieme, štvrtáci sú vo firmách všetci bez ohľadu na to, či sú zapojení v procese duálneho vzdelávania alebo nie. Milí žiaci, pred nami je 10 školských mesiacov a budú naplnené vašim úsilím o získanie čo najväčšieho množstva vedomostí a praktických zručností, ale budú naplnené určite aj množstvom krásnych študentských zážitkov. Pedagogickým pracovníkom želám, aby mohli dávať samé dobré známky, žiakom, aby mali radosť z dosiahnutých výsledkov. Toto ale nedosiahneme automaticky. Nepomôže ani plamený príhovor na začiatku školského roka. Pomôže len poctivá práca a zodpovednosť každého z nás za vykonané kroky, čomu vám želám hlavne veľa zdravia, spokojnosti a chuti do práce. Prajem vám všetkým úspešný školský rok 2023-2024. Ešte si chvíľku nechám slovo pri tých organizačných záležitostiach, lebo pán zástupca Petkov je ešte preč, príde až zajtra ráno. Takže prvú vec, ktorú by som upozornil všetkých, čo sa týka stravy. Žiaci prvého ročníka dostanú obálky prostredníctvom svojich triednych učiteľov, teda všetci žiaci, kde budú mať nejaké informácie o strave, adresu, svoje meno a heslo na manažovanie stravy, teda prihlasovanie, odhlasovanie sa a čip, pomocou ktorého si tieto obedy teda môžu priamo u nás v škole prihlasovať, odhlasovať alebo odoberať. Žiaci, ktorí sú ubytovaní v školskom internáte, majú samozrejme stravu povinnú. Žiakom ostatným tú stravu doporučujeme, pretože určite sa u nás varí celkom dobre, aj keď je jasné, že nie každý všetko ľúbi. Ostatní žiaci, aj dochádzajúci teda, sú prihlásení automaticky na stravu tí, ktorí sa stravovali minulý rok. Ostatní, ktorí sa minulý rok nestravovali, si musia vybaviť toto už u vedúcej kuchyne, čiže prihlásiť sa. Naopak, samozrejme, pokiaľ žiaci, ktorí sa stravovali minulý rok a zajtra nemôžu ísť na obed z nejakých dôvodov, napríklad takých, že už budú vo firme, pretože podľa rozvrhu niektorí žiaci už by mali od zajtra nastúpiť do firiem, ale budete o tom ešte informovaní presne, tak sa musia samozrejme ich známym menom, heslom a webovou stránkou zase odhlásiť, aby im zbytočne neunikali peniaze, keď nemôže stravu odobrať. Zároveň upozorňujem, že dnes bude obed, keďže je to taký slávnostný deň a tej práce bude trochu menej, o 11:30, aby aj kuchyňa sa teda mohla trošičku upratať a pripraviť, nakoľko moje poďakovanie patrí aj kuchyni, ktorá zabezpečovala stravu a ubytovanie prakticky takmer celé prázdniny, takže ťahali skoro bez dovolenky a od rána do večera, za čo im určite patrí veľká vďaka. No a posledná informácia, ak sú prítomní žiaci Malár Marek, asi 3. EMP by to mala byť od dneska, a Koník Samuel z 2. EMP. Po ukončení tohoto príhovoru sa u nás stavte, ide o nejaké vyúčtovanie úrazov, ktoré mali v predošlom období na telocviku. No a teraz už by som poprosil pani zástupkyňu, aby vám podala ďalšie informácie o tom, čo sa bude diať, a potom si vás triedni rozoberú do tried a dajú vám podrobné informácie. Tak ja vám ďakujem a prosím pani zástupkyňu k mikrofónu. No. Síce pán riaditeľ povedal, že možno zajtra už by mali byť nejakí žiaci vo firmách, ale vzhľadom na to, že treba ešte nejaké učebnice nafasovať a podobne, takže zajtra prídete všetci na 8 do školy. To znamená aj prváci, aj druháci, aj tretiaci, aj štvrtáci.